Kedysi dávno, na okraji jednej zabudnutej dedinky, stal starý, na poli sa rozpadávajúci dom. Okná mal zaprášené, drevo zosivené od dažďa a vetra a keď sa cez jeho strechu prehnal vietor, vydával tichý, takmer bolestný vzdych. Ľudia sem nechodili. Hovorilo sa, že je prázdny, že v ňom vlastne ani nič nie je. Jedného horúceho popoludnia sa k nemu zatúlal malý pouličný psík. Jazyk mal vyplazený od únavy a labky rozpálené od prachu cesty. Potrebujem len kúsok tieňa, len na chvíľu, niekde si oddychnúť. Zašepkal si, ako by ho niekto mal počuť. Zbadal malú dieru v dverách a opatrne sa cez ňu pretlačil dnu. Vo vzduchu cítil vôňu stariny, ale aj upokojujúce ticho. Čakal, že z nejakej stramy sa niekto objaví a že ho odtiaľ vyženie, ale nič sa nedialo. Nabral teda odvahu a pomaly vystúpil po vrzgajúcich schodoch. Každý krok znel hlasnejšie, než si myslel. Na konci chodby boli pootvorené dvere. Psík do nich jemne strčil nosom. Náhle zamrzol. Pred ním stálo 1000 psov. Pozerali na ňo. Rovnako prekvapene ako on na nich. Psík sa najskôr veľmi zľakol, ale len na okamih. Potom nesmelo zavrtel chvostíkom. 1000 chvostov sa zavrtelo spolu s ním. Zdvihol uši. 1000 uší sa zdvihlo. Haf? Ticho zaštekal. Z miestnosti sa ozvalo 1000-násobné, veselé haf. Psíkovi sa rozžiarili oči. Rozbehol sa, radostne štekal a skákal. A 1000 psov robilo to isté. Miestnosť sa naplnila radosťou, ktorá sa k nemu vracala zo všetkých strán ako ozvena šťastia. Keď odchádzal, spokojne si povedal: to je najkrajšie miesto na svete. Rád sa sem budem vracať. O niekoľko dní neskôr sa do domu zatúlal iný pes. Bol zvyknutý bojovať o každý kúsok jedla, o každý roh ulice. Dával najavo svoju majestátnosť a silu. Jazvy na tele, nedôvera v očiach. Keď vstúpil do tej istej miestnosti, uvidel 1000 psov. Stuhol. Čo na mňa civíte? Zavrčal. 1000 psov zavrčalo späť. Vyceril zuby, 1000 zubov sa zablislo. Pes sa zúrivo rozštekal, pripravený na útok a na obranu. Miestnosť vybuchla hnevom. 1000 psov bolo tiež pripravených bojovať. Pes so strachom cúvol, potom sa otočil a bežal tak rýchlo ako nikdy predtým, až kým nebol od domu ďaleko. Hrozné miesto, prskal na všetky strany. Plné nepriateľov. Nikdy v živote tam už nevstúpim. Všetci boli takí zlostní a zúriví. Nechcem ich už nikdy vidieť. Strašné miesto. Opakoval si stále dookola, ale skôr len sám pre seba. Ani prvý a ani druhý pes nevedeli, že na priečelí domu visela stará tabuľa s nápisom: Zábavný dom 1000 zrkadiel. Dom nebol plný psov. Bol len plný odrazov. A taký je aj svet. Neukazuje nám, aký je on. Ukazuje nám, aký sme my. Ak doň vstúpime so strachom, vráti nám strach. Ak s hnevom, vráti nám hnev. Ak s radosťou, znásobí ju. Svet je zrkadlo. Každý náš pohľad, každé slovo, každá myšlienka, každý náš skutok doň vtláča svoju stopu. A každý z nás doň vstupuje každý deň. Bez toho, aby si uvedomil, že to, čo v ňom uvidí, začína práve v jeho vlastnom vnútri, v jeho srdci.